Takže sme opäť tuto, musel som to radšej rozstrieľať na dva diely, pretože to by bolo nekonečné a strašne veľa miesta by to zabralo na disku a dlho by sa to uploadovalo. My stále pokračujeme v medzigalaktickej vojne, keď typek tu posiela šunkostany, desiatky atomových bomb, ktorému krúžia okolo planety ako takému trolovi. A nemôže s nimi nič robiť, ale tuto si vyslal atomovečky, čo to tu môžeme mať? Neviem, neriešim, je mi to jedno. U nás to vypadá tak, že my vlastne nič nerobíme, že my stagnujeme vo vesmíre a máme náku. Ale to je všetko len klamlivý dojem. Verím, že tento typek, ja musím byť pripravený na každú eventualitu. A viem, že tento typek na mňa vyšle planetu. Neviem, na koho sa rozhodne mu vyslať, ale jednoducho on buď, alebo buď. A my na to musíme rýchlo a silne zareagovať. Dúfam, že na fialového, pretože som ňu nemal nejaké... už sa to pohlo? Ešte nie. Ešte sa nepohľal svoje orbity. Ale verím, že na tohto, lebo s Fialovým sme mali konflikty. Proste vyhnali sme ho hneď na začiatku z jednej planety. Zničili sme im komandera. A museli byť teda riadne nasratí z toho, že sme ich tam pobili ako prasce. A potom sme zabrali polovinu vesmíru len pre nás. A to pritom len... tuto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 7 botmi, že? Ale by zaujímalo, čo je toto. Počkaj, my sme... Ja som o tom ešte nepremýšľal, ale toto by mohla byť do recička, ja si to postaviť? Prečo nie? Čo je? Zmek! Na vode sa to nedá postaviť, to není, vidíš, to není vodná budova, to je... To je, proste nefunguje to ešte, škoda. A no, s atomovkami neuspieme, ale on kdesi ich buduje. Musí ich kdesi budovať, tuto na tejto planete. Ale neviem kde. Tu sú antinuky vystavané. Ale kde on stavia tie atomovky? To je dobrý pes. Vidíte to, krása. Všetko sa toto tak zabezpečí, že by toto nie ani ono. To sme ich zničili. Ja stále premýšľam nad tým, ako by sme ich zlikvidovali. Tuto sa síce robí vesmírna kováreň, ale to je také... Šíc. Čo sa deje? To je také, že pol na pol. Musíme to urobiť takto. Tento môžeme presúvať. Urobíme obrovské, ty kokos, také obrovské množstvo, že sa z toho oni poserú. Ale táto planetka letí a neletí. Oni musia byť aj na tejto planete. Ja mám pravdepodobne plán. Tuto nezautočím, toto neprebijem. Kto je tu na? Tu sme my. Aj tu sme my, čo je krása. Ale my nemáme kontrolu nad veľkou časťou vesmíru. Vôbec žiadnu kontrolu. Ale vytlačili sme ich, čo je základ. Máme tri planetky. Ale nemáme zrovna launchovaciu. Obidve launchovacie planety má hnedý. A myslím, že hodne váha, či ju niekam poslať, alebo nie. Tu zatiaľ vidíte, tu sa buduje tak obrovská armáda letadiel, že keď sa to dobuduje, jednoducho niekoho tu z toho s prepačením riadne šlohne. Jednoducho, čo už tam s tým? A ďalšia rada. Všetko to bude slúžiť čisto primárne na výrobu. Jednoducho, ináč to nevidím. Nepomôže im ani to, že budú mať 1000 umbrel, že budú mať 2000 umbrel, ale ja potrebujem toto, toto sú čo, minibotkové nastavanie? Nie, to sú neniboti nastavanie. Na čo ich furt produkuješ? Vysvetlíš mi to, strašne s tým laguješ hru. A my potrebujeme trošku tu základné ochrany. A už to tu je, vidíte, ďalšia umbrela a ďalšia letadielka v prdeli. Kto sa to robí? Ja z tohto mám strach. Z tejto planety mi ide čistý strach. A dívaj, ja som to presne vravel. On sa snaží proste tak vymaxovať. Ale najhoršiu vec má to, že on proste, kde to poslal? Dúfam, že nie k mojej planete, nie. Blázon, to on chystá úplne bláznivý útok, oni sa asi obetujú a vyštartujú do vesmíru. Ja mám taký pocit.
Prosím, nech to nepošle na svám headquarter. Tu se buduje neskutečná věc. Asi plánujeme nějaké ten kamikaze. Všetci jsme v patové situaci, ani jeden nemá dostatek síly na to, aby porazil toho druhého. To ne... Prostě chybajú tu väčšie možnosti z hľadiska orbitálneho boja, ako chápem, bolo by to pekné, ale prostě jediná možnosť, ako už potom dobiť planetu, je buď neskutočne vyopiť, čo sa dá, alebo ste v prdeli, ale to nevadí. On možná plánuje kamikadze, ale mimo kamikadze nesmieme dovoliť. Musíme to zastaviť. A... Musíme sa pozrieť na AWSome, lebo my v podstate obdržíme najťažší úder. Tuto je... Je tu komandér? Tu je brána, ale komandéra tu nevidím. Tu nie je komandér, ty blázon. Na salami by mal byť jeden komandér. Tu je jeden komandér, jo. Jedného som tu našiel. AWSome, my sme zrovna na planete Evsom. Je zajímavé. Tu je kom. Viem, že tu som ho videl sa potulovať blázna šikmokého. Dobre, tu je ten jeden komandér a ešte druhý by tu mal byť. Ale on ho asi poslal. Dobre, takže práve sme si potvrdili s Bronkom, že sme proste dobrí a že nám môžu čistiť topánky akurát, nič iné im nezostáva. Ale vieme, že tento typex proste ide na kamikadze útok a buď to odnesú naše planety, alebo to odnesú fialové planety, ale na koho sa rozhodne zaútočiť, tým ovlivní obrovský hru a ten typek prehrá. Tu ani iná možnosť není. Každý zbrojíme, čo to dá, ale ani jeden z nás nevie, kde to nasmeruje. Ja radám to jedného komandera, bože, to je také... Tu si, kamarát. Dobre, parada. Teba evakujeme. Ty musíš utekať na inú planetu. Shit, tento blázon tu postaví ináč botov. Ty krávo, že cez 2000. Ale na to klikajú a lagujú a... Grupujú sa, robia grupen sex a iné veci. A toto má série, toto fialová šmuha. Zlíž ich. Dívaj, jak to tu letí. Nie, dobre, zostaňte radšej tu na. My máme všade... Ja som to presne vravil, on sa bude snažiť vyriešiť orbitálnymi laserami. Ale máme ešte jednu možnosť. Ja som tu mal obrovské množstvo výrobných kokotín. Nie s prepačením, nechcem byť taký neslušný. A kde to vyložil? Tuto to vyložil, takže my to tuto naložíme. Poradný náklad. Poďte sem a stávajte, tuto není iná možnosť. Shit, to je pes. A môžeme sa modliť, že toto vyhráme. Ha, ha, a čo nás tam potom? To je len jedna atomovečka, to je proste nič. Ale oni prišli, takže tie atomovky padnú úplne mimo. Ty debil, ty si ich hodil úplne mimo.
Idiot, fialový. Trošku se pritom radujem, baví ma to. Prostě také to emocie, o tom to je. Ale krásne, krásne to prepracovali ten výbuch už. Už to vypadá parádne. Dobre, dívaj, ďalšia tu letí. Proste nechápem, kde ich on háče do pustiny, úplne do pustiny. Snaží sa bojovať proti každému, ale proste proti každému vyhrať nemôže. Dobre, takže my toto obnovíme. Umbrella. Skvelá Umbrella. Zničili nám jedného komandéra, čo nie je dobre, ale na druhej strane sme ani zas tak neutrpeli. Že on musí ísť, ten môj kolega. Takže... Ako môže ísť k výhre? Fúha, počkaj. Sakra, ako stopuje jednotky. Troops. Aspoň tak dám. No dobre, takže som na to sám. Aspoň vidíte, ako to niekedy dokáže dopadnúť. Trošku som naštvaný. Nevadí. No. Takže či to dopadne, či to nedopadne, proste predpokladám, že to pravdepodobne skončí remizou. Aj keď tento typek písal Bronko, že... Fialovi ide k výhre, proste sa asi z neho veľmi, veľmi pokadil, aj keď neviem prečo. Tu sa buduje čosi neskutočné, vidíte to sami, toto je proste čistý spawn jednotiek a tuto budú ďalšie lasery. A keby som chcel, tak tuto tak spravím na tejto planete, ona je presne v strede. Takú formu atomoviek, že by z toho nikdy, nikdy nevyšiel živý, ale to je jedno. Bronko odišiel. Ja som to v tom sám a bohužiaľ, okej. Okay. Napíšem, OK, this. Do budúcna si rád, keď si budem vyberať hru, tak si vyberiem nejakú jednoplanetárnu, nech to je také zažité. A nech máme nejakú tú šancu ukázať proste tí elite boje, videli ste to iba na začiatku a potom to bolo v podstate iba o orbite a o čistom builde. Takže, ja som si toto video užil, dúfam teda, že aj vy. A uvidíme sa teda pri ďalšom dieli, pri možnom pokračovaní, ešte neviem kedy, ale niekedy v budúcnosti. Majte sa!